bol som sa mu úžasná hlasy, ale som ho vysmial a tak to prišlo. Vážna vec. Škoda toho dresu, no. A bitka bola vlastne férová. Bola férová, my sme si podali ruky, čiže keď potom, hej, ja som vedel, že k tomuto príde a taktiež aj našemu Macerovi som hovoril, ale to dobre vyjadal. Nevydržalo to, keby sa to utrhlo celé a prevlčený dres, tak pokračujeme, ale bolo to také nešťastné, že mi to držalo presne na tvári a vidíte tak to je. Treba aj napríklad si nepočul nejaké možno slova. A ma už dávno nabádal, že asi tomuto príde, že sa to nemám báť. A akože, hovorím, bola to férová bitka, mohol som si vybrať slabšieho a potom som si mohol vybírať ruky a mohli tu ma tu oslavovať, ale ja som vedel, že to bude ťažký, že je rýchly, že má rýchle ruky a dnes som prehral, bola to férová bitka, ale určite príde. Sledovali ste vlastne ten